Poznáte trasenie? Nie je to priam štandardný, ale určite zaujímavý, zábavný a rýchly spôsob prípravy náplne alebo cesta na pečenie. Máme pre vás tip, ako jednoducho pripravíte múčnik takzvaným trasením. Tentokrát vám ukážeme, ako urobiť hrk olé trojfarebné višňové rezy. Základom prípravy krému alebo náplne do trasených receptov je Dr. Edgar krém olé. Jedine tento výrobok zaručene spojí počas trasenia všetky ingrediencie do lahodného krému. Môžete si vybrať z 3 príchutí: vanilka, čokoláda a kokos, ale začneme pekne po poriadku. Na uvedené množstvo surovín budeme potrebovať plech s rozmermi 30x40 cm s vyšším okrajom. Na prípravu cesta ušľaháme vajcia s cukrom a vanilkovým cukrom elektrickým ručným šľahačom na najvyššom stupni do peny. Pridáme múku zmiešanú s kypriacim práškom a váreškou ručne vypracujeme do hladka. Cesto rozotrieme na vymastený a múkou vysypaný plech. Vložíme do predhriatej rúry a pečieme. Upečený korpus necháme na plechu vychladnúť. Teraz prejdeme k príprave trasenej náplne. Hrk olé do toho. Na prípravu náplne vlejeme do uzatvárateľnej nádoby kompót aj so šťavou. Prilejeme smotanu, pridáme krém olé a smetafix. Nádobu pevne uzavrieme vekom. Niekoľkokrát intenzívne potrasieme, asi pol minúty, aby sa všetky prísady dobre premiešali. Všetko ešte dôkladne premiešame, aby sme prípadné suché prísady odstránili z okraja nádoby a vmiešali do náplne. Náplňou potrieme vychladnutý korpus. Šľahačku pripravíme s mliekom podľa návodu na obale a opatrne ju rozotrieme na náplň. Povrch posypeme strúhanou čokoládou. Odložíme asi na 1 až 2 hodiny do chladničky a oslava môže začať.